Takže, máme tu. Čo? Ne? Tu sú CDčka. A ja sme našli všetko o... CDčka. CDčka. Netočme si tváre, dobré? CDčka. Ja áno. Ja áno. Ako si to možné? Ja to nejdem dávať na YouTube. Pekne. Zabudni. Lebo ty si povedal moje priezvisko. Ako tu? Môžeme vidieť. A to potom... Ani tu šlap. Šlapu tú dlhú cestu hore. A za chvíľu už tam budú. Čož? Amfiteáter. Je dobré. Jasne. To by do takéto chcel zažiť. A poďme. A toto je tu normálne otvorené pre verejnosť? A nie je to súkromí? Nie. Takže my tu nemôžeme byť, nie? Prečo? Tam nebola brána žiadna. Takže ako môžeme byť? Sú vnútri. Sú vnútri dosť dobré. Nie, tak zapnite si. Ale prečo? Neviem. A čo by nám To je potom dobré. nespravedli bezďaci? Nič. Oni by nás pustili domov? Nie. Bezďaci nie sú takí zlí. Tak. Pokiaľ nie sú opití. Nie. Nie. Nie sú. Tak poďme. Ja by som tam nešiel. Ja hej. Však ja som youtuber, ja musím vydať video. Haha. Tu máš, ale toto bude video, čo ti vydám, pretože ty mi si mi povedal, že... Čo to je jedno? No tu je len plot, poďme naspäť. Plot. Skočte sem. Ja neviem. Tak túto som sa skoro, viete čo? Nie. Aha. Kamínek. Kamínek. Ja už natáčam, keby chcete. Kamínek. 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 Tomáš. Tak normálne divá. No nemusím natáčať tvoj zadok. Tomáš, choď. Ale ja chcem ho vidieť. Ja neviem, no, hurá. Kamínek. Moc nejde. Kamínek. Aha, pozri sa, normálne jednou šupou. Môžeš si iba jeden schodík. To je poďme. On nám budeš hovoriť. Jak ty nám vtedy, že sme slabí, lebo No, sme nezdvihli tak čo? úplne rada a ty si ho ani nezdvihol. Aha. Ale ja hovorím o radovi, nie o kameni. Kameni ja nedokážem, dobre? Ja tiež niečo nedokážem. Ja zase rada. Minimálne. My sme všetci degešovia. Dobre, poďme. Kam? Boli sedačky. Lebo komunisti... Boli tu domov. Posuneme. Ale ja som nevedel, čo to je. Ja si potom musím doma veľmi umyť ruky. To by som ti radil. Čo? Posunieme, lebo je to neviem čo. To má 2 kilometre. Tak poďme ešte k tomu. Ale do tých beží. Kde už? Pri budove. To pri budove? Ty kokšu. Pekná budova. Ale toto je docela ľahký urbex. Aha, tu je peňaženka. Tu. Asi sme peniaze. Nemyslím si, že tam čosi bude. Nie je tam nič. Ale je tu žreb. Je tu žreb. Daj si, dobre to. Ale, keď takéto nájdeš, tak aspoň si to zeber. Neber to do ruky, prosím vás. Neber to do ruky. Lebo keď to zeberete do ruky, je to špinavé. Je to zo zeme. Takže tak. Aha, tu je to z motorkářského mieha. Tu
tu si niekto rozbil helmu. No zabil, poďme. Tam je. To zabil, čo? A kde? To zabil. Komu sa chce vysmiať? Aj Tomáš. My ideme iba po na To je debil. Ja by som tam moc nešiel. Ale ja, hej, prečo by som tam nešiel? Ja. A tu je CDčko. Choďte tam, hej. Pozrati. Tam pobehujú jebane. To som Tak ja som ani nepotreboval potom kosiť. neidem. Ona nemá rád. No veru. Dobre. Podľa mňa nás nevideli, však tam nikto nebol. Nebol by som si taký istý. A čo robí? No, že pomyslím. Fakt? Nie. Nie. A teraz tu že nejaký a teraz, že tu nejaký mŕtvý komunista. Bol by si rád, čo? Madrac. Madrac tam je. Tam, Ježi, to ešte... No ja neviem. Sračky, rukavice. No poďme naspäť. Ja ešte pôjdem potom... Naspäť sa bojíš? Aha, tu je nabíjačka od kolobežky. A akce. O, to je dobre staré akce. Konečne môžem robiť. Dobre staré akce. Ty vo. fakt? Nic som nevedel. Trochu si to zrýchlíme, lebo však nemáme na to ono. Máme napríklad 1,50. A to je odtrhnutá, škoda. Počkaj. Dívaj, to je stará tehla reálne. Postav. Poď. Či mám? Tehla. Tehla. Kto by Počkaj, fotil som tehla? zase chytil. Oho. Reálne tu máš zvonček. To je, aha, starý. Ja už si musím zobrať rukavice. Ja už natáčam 10, ja už natáčam 9 minút. To máš reálne odvod. Z čoho? A to už nebude fungovať. To už podľa mňa nebude fungovať. Nebude. Nastavíme si, hej, hádičko. Dáme menu. Aký 25. Máte to odtrhnuté. Ó, bomba nejaká. No a... No si zapnú. Ďalší krát väčšiu. Ale to je odtrhávané. Aby nie. Lepšie. Dobre, nešiel by si. Matúš by sem s nami nešiel. On by sa pokakal. Aha, možno. Nie je to lepšie. Však, takže... Aha. Tak na to tu nie dívajú. Počkaj. Čo? To mi ja nejdem. Nadávka. Jak tam sú domy, keď nás niekto uvidí? A čo to tu nie je? Nie. Už stále musíš hovoriť moje meno, ja to už potom všetko zatenčutovať. Ja tak to máš. Nie, znova nie. Tomáš! Vládame. Je to Dobre, Tomáš, dobre. mimochodom, hej? Tomáš. Môžem ti dať presne, ale tam. No a ja tiež tebe, lebo mi stále hovoríš Tomáš. Nie, nemôžeš, ty si to dal na YouTube. Hlavne voda. Wow, to nedá si. Ty mi dáš fakt stres. Stillwater. No znamenie. Ja to dám na YouTube. Aj daj. Ale ja to nebudem Na čo? Pomôž vodkovo. Aj tak nezarábaš, tak nedostaneš. Ja To je plný amfiteáter odpadkov. nemám za toto speniať. Wolf. Nie, ja nemám. Ale ja nemôžem za to, že po mňa... Ja som sa posunul. Tak ja pozerali. A ja niečo mi, aké to musí byť staré, ale keď vidím... A jak to dobre vyzeralo? ale to bolo dobre. Ja som si myslel, že tam je... Poďme skúsiť, poďte za mnou. Ešte idem hore, tak aj ja. Ja, jaké staré to musí byť? Už to povedala 5 krát. Beži, šup. Chodne pila, šup, jedna, druhá. Čau! Nepovedz popíchala. Ale po ruke ty. Fotka. Hej, ja sa tam... Stromček. A poďme skúsiť ten rebrík.
A potom môžeme ísť domov. Dobre. Čiže tam máme ísť. Poďme sa tu nejako ešte trocha tam, ona potom si nepomne. Nie tam. Poďte. Dneska máme iba holokaust, dobre mám. Dneska máme iba teóriu. Že to máš? No. Nevadí, ale Čo aby máš? som povedal, že nemôžem byť dlho. Part 2? A môžeme ísť k tebe, Tomáš? No, ale nie na dlho. Vadí. Prečo? Neviem. Poďte. Prečo, no povedz prečo. Čo je už doma? Ale tak dobre, aj to. By ma zaujímalo, prečo to dejú znova. A už to nejde. Ba, ide. Seklo sa to. Dobre. Nevadí. Takže takto končíme. Highlight Urbexu CDčka. Počkaj, ja vám nájdem tie CDčka. Ja nie to. CDčka. A ja. A s CDčkami sa aj rozlúčime, takže čaute a majte pekný večer. Ale nie, tak normálne pekný večer máte. A užívajte. Čaute.